Vítaj konečne u nás. Práve týmito dverami sa dostaneš k nám do Spot Boulder Gym v Bratislave. Celý priestor je zatiaľ ešte v takej tej prenatálnej fáze. Tu máme ešte stále zloženú časť dopadiska, ktorá už čoskoro bude umiestnená. Tu nám chlapi ešte dorábajú šatne a sociálky. V tejto časti bude recepcia a bar, takže tam ťa budú vítať moji kolegovia a kolegyne. V týchto priestoroch sa budú nachádzať šatne, ktoré sa intenzívne dokončujú, záchody, sprchy, sem pôjdu skrinky, je to pekne presvetlené. Tu bude ešte zamestnanecký záchod a z druhej strany pridaný ešte jeden záchod, samozrejme aj s druhou šatňou, ktorá bude takisto pekne osadená, čo sa týka sprch aj sociáliek. Už sme tu tento týždeň robili veľký unpacking hitov, takže prišli nám nové časti, respektíve nové hity z X-Cultu, z Anti-Gravity Holds. Čo mňa veľmi teší, sú práve tieto Illusiony, pretože tie sú úplne fantastické a krásne. Skrinky už máme tiež, takže tie budú za chvíľku osadené práve v šatniach. To, čo vidíš na stene, tak to už sú v podstate bouldere, ktoré sa budú používať z časti aj na Spotlight Boulder Jam, čiže našu otváraciu veľkú akciu. Budeme dostávať samozrejme a využívať celý priestor na túto akciu. Zatiaľ budeme otvárať vo fáze prvého poschodia, čiže to, čo práve vidíš, aj v tejto fáze je najväčšia v Bratislave. Bude pribúdať horné poschodie, na hornom poschodí bude veľké tréningové zázemie, budú tam nejaké systemboardy, budú tam nejaké sprayvoly, pribudne k tomu veľká detská boulderovka. To všetko ale až v takej druhej fáze, pretože chceme otvoriť čím skôr. Takto nejak to vyzerá v útrobách našej lezeckej steny Spot. Celá táto konštrukcia je moderná kostra akékoľvek lezeckej steny. Našu lezeckú stenu stávala firma Anatomix s viac ako 20-ročnými skúsenosťami v tomto ohľade, čiže boli naozaj veľmi rýchli a promptní. Všetko je naozaj podľa najmodernejších noriem. Vzniká nám tu už aj zárodok druhej fázy, zatiaľ s takýmto provizorným prístupom. Na druhom poschodí je už pripravený priestor pre viaceré veci. V tej druhej fáze chceme spraviť hlavne veľkú tréningovú zónu. V tejto časti, kde sa nachádzame, tak by mali byť práve nejaké sprayvoly, doplnené samozrejme o kampus. A na tej opačnej strane veľmi pekný presvetlený kút bude vyčlenený práve systemboardom. Plánujeme tu mať kilterboard a niektorú verziu moonboardu. Od tej časti zhruba od toho potrubia ďalej. Je tu veľmi pekný čistý priestor, ktorý chceme využiť na tzv. Laboratórium pohybov, kde budeme stavať práve moderné bouldere takého toho pretekárskeho typu, aby sme vedeli sa naozaj hýbať v priestore, pretože tie sú také priestorovo najnáročnejšie, takže aby sme tým nemuseli zabíjať priestor na hlavnej boulderovke, čiže keď si budeš chcieť vyskúšať taký ten prototyp pretekárskeho boulderingu, tak tu na to práve bude priestor. A to, čo nás čaká v druhej fáze ako hlavný zámer, je veľká detská boulderovka, to znamená, že boulderovka, ktorá bude určená primárne pre mladších návštevníkov a detské tréningy, ktoré bude teda patriť veľká časť druhého poschodia. Druhé poschodie bude pokrývať v podstate celú túto nezastávanú alebo veľkú časť tejto nezastávanej plochy. A to ti predstavíme, keď budeme mať
dizajnový návrh celého priestoru. Takže z týchto útrop to vyzerá samozrejme úplne inak ako už ten dokončený projekt, kde samozrejme tá technológia, ktorú Anatomik používa, je už tiež bezspojová, čiže sú to veľmi pekné plochy. Taká tá výnimočnosť dizajnová, rovnako ako pri akékoľvek inej stene, aj tu je zachovaná, čiže je to unikát sám o sebe. V tejto prvej fáze sa tu nachádza okolo 700 m2 lezeckej plochy, kde postupne bude okolo 100 boulderov v každej jednej fáze, keď budeme mať otvorené. Samozrejme na začiatku začneme trošku s menším počtom a postupne to budeme rozširovať, aby sme stíhali v podstate aj kapacitu ľudí, ktorí k nám začnú chodiť. Budeme otvárať v podstate práve s tým našim veľkým Spotlight Boulder Jamom, na ktorý už tu máme postavené aj bouldere. Tie obťažnosti budú variovať od úplne ľahkých cez takéto nejaké príjemné stredné, ktoré sa dajú liezť aj v teniskách. Možno až po úplné brutality, ktoré zatiaľ ešte postavené nemáme a na ktorých budú prebiehať finálové kola, či už boulder alebo hobby. Postupne budeme samozrejme po Spotlighte jednak doplňať bouldere a jednak ich obmieniať. Zostane ešte tento setup, ktorý je aj nejaký čas po otváracej akcii, aby si mal možnosť vyskúšať tie bouldere, ktoré boli na akcii, či už si sa zúčastnil alebo nie. A potom postupne pôjdu dole a budeme stavať nové. A plánujeme taký ten setting s pozývanými staviteľmi, čiže chceme držať čo najväčšiu variabilitu boulderov, aby si tu vedel stretnúť rôzne štýly a prístupy k ustavaniu.